Čaute ďalšieho videa. V tomto videu si povieme, ako prebiehala naša dovolenka v Tunise. Ja viem, že síce som vám slúbil, že bude z toho akože úplné video, len proste boli tam proste problémy, proste, alebo teda nie je to proste časť Afriky, teda a proste bol tam problém proste s internetom, s proste vecami a proste ja som to v Turecku aj robil tak, že proste nahrával som záznamy a v ten deň som zeditoval tie záznamy, ktoré som si natočil za ten deň, ale toto v Tunisku to skoro tak, no bolo to možné, ale bolo by to strašne náročné, takže som sa rozhodol, že spravím takéto jedno video, o ktorom si povieme, že zhrnutie dovolenky v Tunise, alebo v Tunisku, takže bude toto také informačné video. Počas proste tohto videa vám tuto hore budú vybehovať vlastne fotky nejaké, takže aj k tomu nápisy kde, čo, ako, takže tuto hore vám budú počas videa hoci kedy sem hodím proste nejaké obrázky, čo sú zaujímavé, takže bola to super dovolenka, ubehlo to strašne rýchlo, hlavne tým, že sme proste boli 2 dní na Sahare, takže sme odchádzali, sa mi zdá, že okolo 6:40 sme odchádzali z hotela, potom sme išli 5 hodín na Saharu, potom sme išli vlastne do takej umelo vytvorenej dediny v Sahare, takže vlastne to tam sa natáčal Star Wars, takže tuto vám tiež niekde vybehne, že aký Star Wars to bol, takže tam sa to natáčalo a boli sme tam. Potom na druhý deň sme išli znova niekoľko hodín do ďalšieho hotela, kde prespíme. Potom 3:35 sme vstávali, 3:45 sme mali raňajky na hoteli, potom sme išli o 4:00 z hotela a naspäť tam do toho našeho pôvodného hotela, kde sme aj boli proste v tej dovolenke v Tunisu, tam tak proste sme tam prišli, ale až niekedy proste presne na večeru, takže okolo 6:00, 18:00, takže nejak tak sme tam presne prišli a teda bola to, hovorím, super dovolenka a ubehlo to teda, ako som hovoril, strašne rýchlo, teda tým, že sme boli tie 2 dní na Sahare a určite vám to odporúčam, takže ešte kto by chcel ísť na budúci alebo ešte tento rok do Tunisa alebo proste do inej africkej časti alebo proste do Afriky, tak vám určite odporúčam Tunisko, proste to tam je to strašne taký úplne, to má taký úplne že nádych, že vás to úplne tak úplne že hodí do toho sveta reality, proste, že proste do tej, kde sú takí tie proste osamelí ľudia, že proste je to veľmi veľký zážitok na celý život, takže určite keď vám mám niečo odporúčiť z tejto dovolenky, je to určite tá Sahara, to musíte určite vyskúšať, keď tam pôjdete raz za život, takže proste to musíte určite vyskúšať, lebo je to akože extrém. A teda ja som bol najmladší účastník teda celého toho výletu, teda boli sme asi 14, lebo moc, a vlastne my sme tam boli jediní Slováci, takže traja proste a no čo som môžem povedať, takže traja proste a proste bolo to super proste, takže určite choďte vyskúšať. A teda ešte aby som tak zhrnul, tak čo sa týka jedla, tak je to úplne že iné proste, lebo sú to africké jedlá, sú to tuniské jedlá, proste, že nie všetko tam proste bolo také, na čo sme zvyknutí, proste, že nejaké jedlá, proste, že boli tam po väčšine také jedlá, ktoré ste nikdy nejedli, proste, takže bolo to také, bolo to super. A akože furt som si myslel, keď sme tam plánovali, že tam určite bude také jedlo, ktoré nám nebude chutiť, že proste bude to proste zlé, že budú sa morské plody a tak, ale aj keď tam boli tie morské ryby a tak proste bolo to super a teda aj ostatné jedlo, že proste to není proste úplne že sračka, proste že nič, tak proste bolo to, že super, aj čo sa týka jedla, aj všetko. Takže keby ste chceli vedieť názov toho hotela, tak sa volá Hilton Scanes Monastery Beach, takže tuto vám vybehne niekde jeho fotka toho hotelu, takže keď chcete ísť do Tunisa, tak určite do tohto hotelu, takže ale najlepšie si to zaplatiť z all inclusive, takže proste že raňajky, obed, večera a vlastne bolo to super, boli tam 2 bazény, no samozrejme more, takže bolo to tam super, bola tam aj veľa zábavy proste, takže ako by som mala zhrnúť celú dovolenku, tak by to bolo super. A ešte vám chcem niečo ukázať, čo som si kúpil. Takže je to toto. Na prvý pohľad to nevyzerá proste, že nejak proste, že zaujímavo proste, že je to takéto proste. Vlastne tuto je napísané vlastne, že Tunisia, vlastne takto, s ťavou. A vlastne vy, keď toto je niečo ako napodobne, čo oni používajú ako bubón proste, že na vystavenie a tak, takže vy to takto trieskate, že jo.
A vlastne ono sa to používa proste na hudbu, proste ich proste hudbu, čo tam majú, tak proste u nich sa používajú takéto bubny vlastne, ktoré sú vlastne z vlastne takéhoto materiálu, takže proste taký, neviem, proste tento materiál, chápete ma? A ono to vydá strašne cool zvuk, ale keď to položíte, že takto napríklad, a zaklepete na to, tak už to nemá taký zvuk, lebo za to tu je tá diera proste. A je to akože zaujímavé, akože keď keď dajte to mámke a keď vás chce ráno zobudiť do školy, tak určite toto jej dajte, bože, že že zobuďte do školy, takže keď to chcete svojim mamám, tak im to kúpte, je to dosť hlasné, neviem, či to je tuto na kamere trochu viac počuť, ale proste je to hlasné, takže skúsim to ešte pri mikrofóne, že proste akože je to taký proste, že nie klasický bubón, proste, ktorý asi viete, aký zvuk vydáva normálny bubón, čo používajú niektorí, takže asi viete, aký to má zvuk a toto je úplne iný zvuk ako z normálneho bubónu. Takže toto je všetko, čo som vám chcel také ukázať a povedať teda, že ako som zhrnul túto dovolenku vlastne v asi do 10 minút tohto videa, lebo zase by z toho bolo proste polhodinové video a proste polovica z vás by polhodinové video nedopozerala, takže som sa rozhodol, že spravím aj takéto a vlastne je to pre mňa väčšia výhoda, keď sme už doma. Takže dneska som už bol prvýkrát v škole, tento pol rok. Takže aj škola bola super, ale to je už mimo témy. Takže v tomto by sme si zhrnuli, že aká bola dovolenka, predstavili sme tento budiaci bubón na deti, keď chcete zobudiť. Takže toto je všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám ľúbilo a dávajte lajky a odbery a čaute!